Cestovať férovo, vybrať si lokálne, prežívať hodnotne. Vítajte v podcaste Cestujeme inak, ktorý vám prináša inšpirácie, kde a ako na Slovensku cestovať udržateľnejšie. Vydajme sa za zmysluplnými zážitkami, šetrne k životnému prostrediu a spoznajme lokálny život vďaka miestnym obyvateľom. Volám sa Anna Nekola a spolu s mojimi hostiami vás na tejto ceste budeme sprevádzať. Dobrý deň, dobrý večer, prípadne dobré ráno, ahojte. Dnes tu mám veľmi zaujímavú hostku, dokumentárnu fotografku. Je to filmová režisérka a fotografka Soňa Malec-Nosáľová. Poznať môžete jej prácu okrem iného aj so súčasnými slovenskými fotografmi, ktorá vychádza ako séria televíznej relácií na STVR pod názvom Fotka je mŕtva. Tam si Soňa so svojím tímom pozýva slovenských a nielen slovenských fotografov a fotografky a ústrednou témou je práve ich práca a pohľad na to, či tá fotka je alebo nie je mŕtva a akú má možno budúcnosť. Aj keď teda si aj režisérka, dnes sa budeme rozprávať primárne o tebe ako fotografke. Soňa, ahoj. Ahoj. Opýtam sa ťa na úvod hneď niekoľko rýchlych zoznamovacích otázok. Pripravená? Čo mi iné ostáva? Pero alebo fotoaparát? Tak určite fotoaparát. Tvoja obľúbená kniha z detstva? Anna zo Zeleného domu. Aká je najlepšia vec, ktorú si odškrtla z pomyselného zoznamu? Chcem zažiť, vidieť, spoznať. To bude asi to, že som mala možnosť stretnúť Mariana Vargu, čo bol hudobník slovenský, hráč na Hammond orgán. Akého návyku sa snažíš zbaviť, alebo si ho možno naopak vytvoriť? Vytvorila som si návyk, že každé ráno si dávam konvičku do nosa. Kontroverzný a nepopulárny krok, ale ja ho veľmi oceňujem. Ak by si mohla mať týždeň akýkoľvek vek, aký by si vybrala a prečo? Toto neviem, ale chcela by som vyskúšať byť mužom. To by som chcela na pár dní naozaj vyskúšať. Chcela by som vedieť, ako ja by som sa cítila a chcela by som vedieť, ako mňa by vnímali iní ľudia. A čo by si chcela vyskúšať alebo sa naučiť, ale ešte si to neurobila? Chcela by som sa naučiť lepšie fotiť. Vážne. Naozaj? Najskôr povedz, že čo ty všetko robíš momentálne. Keby som to mala tak nejak skrátiť, tak poviem, že fotím, točím, učím a píšem e-maily. A ak sa pozrieme na to fotka a film, čo ti je bližšie? Bližšie mi je fotka, pretože je dostupnejšie a je to naozaj také moje. Môžem hocikedy si zobrať fotoaparát alebo iba mobil a výjsť von z domu, z bytu a môžem robiť to, čo ma naozaj baví. Kdežto film, tam potrebujete veľa plánovania, je to náročnejšie produkčne. Ale ty si študovala filmovú réžiu. Kvôli čomu si vybrala toto a nie fotografiu? Podľa mňa dokumentárny film je krásny. Je to krásne povolanie, ale veľa ľudí pri ňom neostane kvôli tým naozaj, ako povedzme aj ekonomickým podmienkam. Ten dopyt není tak veľký a tak ďalej. Ale už keď som nastúpila na FAMu, tak na réžiu dokumentárneho filmu, tak už vlastne leto predtým som začala fotiť. A to bola úplne taká instantná láska, že nemala som úplne vtedy potrebu to ísť študovať, alebo to štúdium dokumentárneho filmu bolo veľmi dobré, čiže tam som mala naozaj ako iný background, možno aj ten prístup k storytellingu tam bol veľmi zaujímavý a dobrý. Ale proste fotka úplne ma obsiahla, to bola moja vášeň, to bolo všetko. A doteraz sa tak je, našťastie. Ja som premýšľala najskôr nad dokumentárnymi fotografmi, a teda fotografkami, že to budú asi takí nejakí pomalí ľudia v zmysle, že si na ten správny moment počkáš. Ale potom mi napadla vojnová reportážna fotka. To som si teda hovorila, že tak asi to tak nebude, lebo že ten správny moment by ťa mohol už zabiť. Mi potom napadlo, že OK, že možno nejde o správny moment, ale o vystihnutie tej myšlienky, že toho, čo sa tam vlastne deje. Je niečo vôbec, čiže ty tak vnímaš, že majú dokumentárni fotografi a fotografky spoločné, alebo je niečo, čo potrebuješ na to mať? Dokumentárna fotografia býva častokrát tak veľmi braná konzervatívne. Hej? Že naozaj, že to je buď presne nejaká vojnová fotka, alebo potom nejaký taký romantický pohľad, že človek s veľkým fotoaparátom niekam ide. Hej. Ale to je naozaj ako dynamické prostredie, ktoré je veľmi pestré, že tam je portrét, zátišie, presne buď nejaká reportáž, alebo ľudia, čo fotia na veľký formát, tam je napríklad, už to sú tí ako pomalší fotografky, že to je naozaj veľmi pestré prostredie, ktoré, keď sa do neho človek začne vnárať, tak zistí, že to je úplne nekonečné. A teda mňa ako najviac zaujíma portrét. Začínala som ako street fotografka, čiže som naozaj chodila po Prahe a
fotila som neznámych ľudí. A to bola veľmi dobrá škola v tom, že naozaj ma to vycvičilo byť pripravená a vedieť rýchlo niečo cvaknúť. Ale ten jazyk sa vyvíja, je to vlastne jazyk ako každý iný. Čiže na začiatku máte, povedzme, slovnú zásobu a potom začne bobtnať. My sme sa spoznali už veľmi dávno a už vtedy som ťa vnímala ako takú jednu z tých hlbavejších osobností. Ale prečo to hovorím? Bližší vzťah vlastne k udržateľnosti majú podľa mňa práve takíto ľudia, ako keby lepšie filtrovali ten šum okolo seba. Opätovne sa navracali ľahšie k tomu nejakému signálu, hej, keď to tak poviem. Neviem, či to dobre hovorím, ale ak mi rozumieš, tak otázka možno, že ako sa k udržateľnosti v živote staviaš ty, že čo to u teba znamená? Keď sú ľudia nejakí citliví alebo vnímaví, alebo neviem, aké je to správne slovo, že ich zaujímajú možno tento typ ľudí, nejaké také tie základné veci, hej, otázky morálky, otázky etiky, otázky udržateľnosti, hej, že to všetko vlastne súvisí s tým, že aký život ja chcem pre seba, aký život chcem pre svoje deti, alebo ako má vyzerať vlastne súčasnosť a budúcnosť, lebo minulosť sa už nedá zmeniť. A myslím, že to sú také úplne fundamentálne otázky, ktoré nejaký typ ľudí vyhľadáva svojim blízke a to asi som aj ja, neviem. No ty nám povedz, si? No jasné, ja rozmýšľam furt nad svojim konaním, či je v súlade s tým, ako chcem žiť, či cítim, že je to správne, alebo nie je to správne. A samozrejme, ako ekológia je jedna z tých vecí, ktoré patria do toho balíčka, by som povedala, hej. Keď je nejaká príležitosť cítiť nejaký typ viny, tak ja to nepremrhám, ale tak jasné, snažím sa. A páčilo sa mi, keď sme boli v Anglicku, že oni napríklad šetria vodu. Oni majú umývadlo, alebo tam, kde umývate riad, majú taký plastový lavórik. Používate ekologický saponát. Čiže vy potom vlastne, keď doumývate riady, tak zoberiete ten kbelík a idete na záhradu a vylejete to proste tam. Celú tú vodu, ktorú použijete, vrátite naspäť do systému a to mi príde úplne super. Mňa zaujíma, že či aj vo fotografii sa hovorí o udržateľnosti, alebo je tam vlastne preto miesto. Prvé, čo mi napadne, sú tie témy. Teda, že ich dokumentuješ. Zmenu klímy a podobne. Ale že či je tam aj niečo viac, alebo možno v inej časti tej fotky. To je pekné, čo si hovorila, že presne je to jedna z tém, ktorú fotografky zvyknú pokrývať a je to podľa mňa hrozne prospešné a pekné a super. No napadá ma vlastne napríklad, veľa ľudí fotí na film. Film jednak je teraz hrozne drahý, ale to nie je až tak podstatné. Ale hovorí sa veľa o tom, že emulzia, alebo teda aj tie chemikálie, ktoré používate na jeho vyvolanie, nie sú príliš ekologické. Tiež vlastne ľudia, čo inklinujú napríklad ku vegánstvu, alebo tak sú nešťastní, lebo zistili, že tá emulzia, tá želatína na tom filme je ako z kostí a iných častí, napríklad ošípaných alebo tak. Takže to sú také ako nešťastné veci. Ale ako je to také ošemetné, pretože napríklad veľa ľudí, čo dokumentujú ekologické témy, tak potom vlastne chodia na rôzne konferencie po svete a skrz tú fotku strašne veľa lietajú a tak. Čiže mne sa posledné roky sa mi páči žiť tak ako lokálne. Keď žijete v krajine alebo na mieste, ktoré je dostatočne saturované, že saturuje vaše potreby, tak vy vlastne nemusíte chodiť moc ďaleko. Ale keď žijete na mieste, kde tie vaše potreby naplnené nie sú, tak potom častokrát ako lietate kade-tade. To si myslím, že je pre mňa, alebo kde vidím cestu. Proste lokálne. Fotiť lokálne. A to si aj pekne premostila, pretože som sa ťa chcela spýtať. Mne sa páči vlastne na tej dokumentárnej fotke a udržateľnosti to zachytenie každodennosti. Keď vidíš tie fotky potom spätne, takže že takto to je a chcem, aby to tak bolo, hej, si to tak zvedomuješ. Potom zrazu máš taký aha moment. Tak mňa zaujíma, že či ty máš napríklad niekoho obľúbeného, nejakú fotografku alebo fotografa v tomto smere. No tu by som chcela povedať, že čas je ku fotografiám veľmi milosrdný. Že to naozaj aj zlé fotky s odstupom času pôsobia úplne neuveriteľné, pretože ste nadšení z toho, čo mali tí ľudia oblečené, ako vyzeral ten byt, v ktorom bola daná fotka fotená, ako vyzerala ulica, aký typ aut chodil po ulici. Že to všetko je pre nás hrozne zaujímavé, lebo sa tie veci menia a oni sa menia priebežne, čiže my si nevšimneme tú zmenu len tak. Ja sa venujem
rodinnej fotografii. Čiže tam je tá každodennosť, to je to esenciálne, hej. Môžem vymenovať nejaké mená. Taká fotografka úžasná, volá sa Sage Sohier. Je to také, že máte tam veľa vecí na jednej fotke, že ide tam nejaká ruka dieťaťa, do toho nejaký dalmatinec skáče, do toho niečo. A je to akože veľmi kompozične zaujímavé a zároveň aj cítite, že z toho ide tá ľudskosť. Že ju zaujímali tie osudy tých ľudí, ktorých fotila. No a ty si to teraz už povedala, v poslednej dobe sa práve venuješ rodinnej fotografii a ja som sa vtedy tak zamyslela, keď som to počula, že ja vlastne vôbec neviem, že čo je to, že rodinná fotografia. Vieš, že predstavím si fotky detí v čase a v priestore a to je ale všetko. Tak povedz mi asi ty skôr, že čo všetko sa za tým skrýva. Sú tam subkategórie. Jedna je, že teda naozaj, povedzme, matka fotografka fotí svoje deti, hej. A môže ich fotiť aj rôzne ako konceptuálne, že môže ich stavať do nejakých situácií zaujímavých, že dieťaťu nevidno hlavu, alebo dieťa vykukuje z rôznych zvláštnych bunkrov napríklad, hej, že môže to byť aj taká hra medzi tou matkou a tým dieťaťom, ako vyplniť čas a zároveň vzniká nejaké ako umelecké dielo. Ako nejaký byprodukt. Čiže to je... Super, to by som robila, to sa mi páči. No, vidíš, to ako netreba si na seba vlastne dávať nejaké zbytočné očakávania, že to musí byť hneď skvelé a tak, ale podľa mňa je to výborná hra. Ako fakt, že fotiť je vlastne hrať sa. No, a to je skvelé. Potom bývajú rôzne také, že keď niekoho zaujíma teda rodinný život, čo napríklad som aj ja, tak poviem iba taký zaujímavý príklad, že bola taká fotografka, bola to americká fotografka a chodila do rôznych drogérií alebo tam, kde sa kupuje jedlo a pýtala sa nejakých zaujímavo vyzerajúcich ľudí, že či by mohla ísť k ním odfotiť ich rodinný obed napríklad v nedeľu. Niektorí súhlasili, niektorí nie. A vlastne ona potom išla k ním domov, nafotila ich rodinný obed, potom sa k niektorým vracala, niektorým sa už nikdy nevrátila. Vlastne keď si pozriete tie fotky, tak to vyzerá naozaj ako fotoalbum. Že to je na tomto zaujímavé, že tam nebola prítomná ten dištanc, že ona ich vlastne nepoznala. A to mi prišlo hrozne zaujímavé. Volá sa Susan Kandel. Lebo to tiež budeme googliť hneď. Podľa mňa všetky mená, ktoré povieš a náhodou ich niekto nepozná, takže určite pozrieme. Super, treba googliť, ja to robím v kuse. Čo pre teba znamená cestovanie z pohľadu fotografky? Všetko, úplne. Alebo takto, keď som bola mladšia, tak to bolo tak dôležité, že to ani nejde ako vysloviť. Hej. Že aj vôbec to, že som mohla ísť teda študovať do Prahy, to je nejaký typ cestovania, že môžete sa vzdialiť zo svojho rodiska a vyštudovať v akom inom meste. To je ako úžasné. To je ako veľké privilegium, ale je to naozaj, že to otvára obzory neuveriteľným spôsobom. Ešte potom som bola v Anglicku, čo bol tiež na Erasme 2 semestre a tam som mohla študovať fotku a to bolo úžasné. Hej. Poviem, tak má to proste takýto edukatívny obzory, rozširujúci charakter. A druhá vec je, keď som sa venovala street fotke, tak to bolo naozaj dôležité pre mňa vycestovať niekam mimo Prahy, napríklad mimo Bratislavy a si pozrieť ulice nejakého malého talianskeho mestečka alebo také niečo a tam nafotiť to, čo vidím, ruch ulice alebo tak. A to vlastne robím doteraz, aj keď sme boli s mojím manželom na svadobnej ceste v Chicagu, tak tam som vlastne 2 týždne chodila a fotila a to bolo proste super. No k tomu sa ešte vrátime, určite. Lebo ty si v jednom rozhovore aj povedala, že máš rada angloamerickú kultúru. Čím ťa priťahuje? Akože neviem, či to je iba tým, že som to napríklad videla v telke ako dieťa, alebo tak, ale naozaj... Alebo tvojim manželom? Vlado, teda môj manžel Vlado, on miluje hlavne anglickú hudbu. To je ako určite jeden z dôvodov tiež. Ale tam sa udiala už nejaký typ prerodu myšlienkového. A tí ľudia už vlastne, povedzme aj v 60 70 rokoch tam fotili ako veľmi zaujímavé veci, ktoré tu som úplne nenašla. A boli rôznorodé. Boli vlastne tie prístupy naozaj, že ste si mohli vyzobkávať úplne z takého žánru, kdežto v tomto československom kontexte to bolo také dosť ako jednoliaté, by som povedala. Čiže tá rozmanitá sa mi páči. Páči sa mi, že je tam toho veľa, páči sa mi tie kulisy, ako hoci čo odfotíte v New Yorku, vyzerá proste dobre. To je ako jeden veľký filmový set New York. Takže toto je tiež, ako nie je to nezanedbateľné. No. Ty si to spomenula už, ty si bola študijne aj v zahraničí v Anglicku a potom vlastne si angloamerickú kultúru nasávala ďalej. Presne tak, hovorila si vlastne Chicago, New York. Ale ešte sa vráťme na chvíľu k tomu Anglicku počas štúdia.
2 semestre si tam bola, hovorila si. Čo tento život ti dal? Začnem tak nie úplne pozitívne. Čo bolo na tom negatívne, bol istý typ samoty. Hej, že vy keď takto vycestujete a tam neboli vlastne iní Erasmus študenti, iba jedna dievčina z Kanady a jedna z Austrálie. Čiže oni všetci mali vlastne angličtinu ako úplne natívny jazyk. A ja som musela tam hrozne dobiehať. Čiže vlastne som sa potom trochu uzavrela do seba a o to viacej som sa venovala fotografii. To je taký to sú také nádoby. Áno, spojené. A spojené nádoby. Takže som sa tam veľa venovala fotografii, veľa som chodila do knižnice, veľa som počúvala, čo hovoria aj tí učitelia tam, aj učiteľky. To musím povedať, že som niekedy bola taká, že to bol trochu moc zameraný na to, že predávajte tie svoje fotky a tak. Čo akože dáva zmysel, ale na druhej strane mi to prišlo také, ja som mala plná vznešených ideálov a som si hovorila, to sa ja nebudem riešiť. Ja proste budem chodiť a túto hodiny fotiť niečo na pláži. Takže bolo to vlastne aj ako kultúrne veľmi zaujímavé. Napríklad tam sú charity shopy, obchodíky, kam ľudia dávajú veci, ktoré nepotrebujú a ľudia tam pracujú dobrovoľne. Zisk ide na nejaký typ charity, napríklad pre mačky alebo pre ľudí, ktorí sú nevidiaci. Hej, že každý ten obchodík má nejakú svoju špecifikáciu a to mi prišlo úplne dokonale. Proste sa zbavíme haraburt, ktoré nikto nechce. Ano. Nikto si ich kúpi, niekto tam pracuje zadarmo a má tú svoju komunitu vlastne sa vytvára. Ano. A potom ešte ten zisk ide na niečo dobré. No to ja som bola z toho úplne. A doteraz ako milujem charity shopping. Ale nie, že by som kupovala ako kvantum veci, to nie, ale skôr tá idea toho. Úžasné. Keď si študovala v zahraničí, teda v Anglicku, tak sme sa rozprávali aj o tom, že si bola v Kénii. Tak možno keby si o tomto niečo vedela povedať. Tak to bola taká ambícia chodiť s neziskovými organizáciami kadetade po svete a že budem teda naozaj ako reportérka, ktorá donáša z rôznych kútov sveta informácií v podobe fotiek. A bolo akože super, že som išla, pretože som zistila, že vlastne to ako není úplne to, čo chcem robiť. Pretože keď prídete do nejakej krajiny, ktorá má komplexnú históriu, spojenia rôzne, a vy ich až tak nepoznáte a zrazu tam máte robiť video alebo fotky, ktoré majú odrážať nejaký problém a vy vlastne až tak neviete, tak som sa cítila tak ako neadekvátne, že komu vlastne čo tu odovzdávam. Aj som sa trochu cítila, neviem, že celé toto ako že niekam prídeme do nejakej marginalizovanej oblasti, tam niečo nafotíme a potom to tu donesieme ako nejaký exotický koláčik. Ako nejaká reportáž. Tak som bola taká z toho trošku, že ako bolo to hrozne zaujímavé a nespravili sme tam nič neetické, ale cítila som, že to vlastne nie je úplne pre mňa. Že chcem asi rozumieť tým témam, aspoň do nejakej miery, ktoré spracovávam. Čiže by si sa tam ideálne musela presťahovať, že by si musela vybrať asi jednu krajinu. Hej? Tak, hej. A keď si hovorila aj o tej street fotke, tak ty si pred 2 rokom a pol, myslím, bola v New Yorku. Si vravela, že tam sa furt niečo deje a že je to vlastne veľmi fotogenické miesto. Ako to funguje v hlave fotografa, keď sa v takomto priestore ocitne? Tak my tak vždy kombinujeme teda s mojím manželom, že môj manžel má rád mestské dovolenky. Že teda niekam prídeme a už potom z toho miesta sa nepohneme, iba teda, že ho prejdeme. Proste celé pešo ideálne. Naše dovolenky fungujú tak, že my teda niekam prídeme, zložíme si veci, ja si nosím taký úplne srandovný malý fotoaparát, že nemám nejakú ambíciu, že z toho musia vzniknúť úplne senzačné fotky, ale chcem mať radosť a chcem byť ako keby trochu na love, hej, že to mesto si tak ako trochu privlastniť. Takže sme ráno vstali, prechádzame z jedného miesta na druhé, zvláštne, rôzne obskúrne miesta pozeráme a ja si fotím a potom čakám na zlatú hodinku, čo je keď zapadá slnko a rýchlo nacvakám čo najviac a potom vlastne ako to je taký môj deň, že fotografia prerušovaná životom niekedy. Hej. A čo znamená obskúrne miesto? Tak v tom New Yorku som sa bála, tak tam som až tak nechodila na také úplne obskúrne, ale väčšinou je to také niečo, čo vyzerá netradične, také rôzne poskladané, povedzme architektúry alebo miesta, ktoré vyzerajú úplne prázdno, alebo je tam nejaká zaujímavá skupina ľudí. Rôzne takéto miesta. Ale musím povedať, že New York, že som nebola úplne taká sebavedomá, že som si hovorila, teraz ideme do Bronxu a neviem čo. To som si hovorila, tak asi opatrne. Alebo väčšinou ja fotím aj s bleskom, ale tam som si ako to úplne nedovolila, lebo som si hovorila, bože môj. Ktoré miesta tam boli také, aj scény, ktoré sme videli, napríklad sa niekto na Times Square pil o 12. na obed. Ja som si tu aj na teba pripravila tú otázku, že
že ty si vlastne o USA hovorila, ja už som to počúvala raz v jednom rozhovore, že si sa úplne necítila bezpečne a ma to tak zaujalo, že či máš ten vibe akože z celej tej krajiny, že či to bolo aj napríklad Chicago, alebo je to konkrétne miesto. Ja myslím, že to častokrát súvisí s tým, že kde ste ubytovaní. A my sme boli v tom New Yorku ubytovaní v takej brooklynskej časti, kde naozaj ako furt chodili sirény a niekto kričal na ulici a bolo také dosť, že drsné. A môj manžel furt hovoril, čo som taká precitlivela, že to je úplne proste v pohode. Ty si bola stále v strehu. A ja som bola úplne. A mali sa tam takí kamarátov, ktorí bývali ešte na ako horšom mieste v Brooklyne ako my. A tiež tam tá baba hovorila, že že ona nespí vôbec, že ona sa musí odsťahovať odtiaľ, že to je preč. A tiež jej ten ako budúci manžel hovoril, že čo, že to je v pohode, že majú tam ako nejakú krysu niekde. Takže to bol ako taký kultúrny šok. A v Chicagu sme bývali pekne, aj v takej normálne ako bezpečnej časti. Čiže tam zo Chicaga som mala o dosť lepší pocit. Čom je to iné fotiť tú street fotku v takýchto miestach, kde si vlastne ty povedala, že je to všade fotogenické, ako napríklad v hlavnom meste Slovenska, ktorá nie je, Bratislava nie je metropola, takže ako tu stále nie je ako taký ruch, nie je tu toľko ľudí, aj keď si myslíme, že je tu veľa ľudí, je tu málo ľudí. Keď sa pozrieš na to ako dokumentárna fotografka, aké ty tam vnímaš rozdiely? Rozdiely sú priepastné. Ja vlastne už v Bratislave tú street fotku nerobím, pretože jednak už tie miesta sú také veľmi pre mňa známe a za druhé naozaj ako málokrát vidím nejakú úplne zaujímavú postavu alebo nejakú zaujímavú kompozíciu alebo nejaké svetlo, že ja si poviem, že toho málo vlastne, že toto ako si spomenula. Presne v tej ako Amerike sa dejú rôzne náhodné zoskupenia ľudí a furt sa to obmienia a ani im tak moc nevadí, že ich fotíte. V Bratislave som narazila na to, že furt niečo ako z EŠTB, proste také rôzne spojenia, čo dáva zmysel, to ako nehodnotím nejak. Ani nevidia zase tak veľa ľudí s foťákom, že furt ako to vzbudzuje také obavy, že kto som, kam to pôjde to do nového času alebo nie a tak, no. Chápem. No a keď prídem z Ciezdia, tak mám mobil plný fotiek a keď prídeš ty, zväčšňuješ si ako dokumentárna fotografka niečo aj na mobil? Pár vecí. Je to tak pomenej. Alebo také, že odfotený nejaký harmonogram autobusu. Vieš, keď si pozriem tvoj Instagram, tak je to tvoja asi značka, takže sú tam fotky, proste, ktoré fotíš ako fotografka. A som rozmýšľala, že či ty vlastne vôbec fotíš takto na mobil. A to sa vlastne chcem spýtať. Či ti to nepríde, že zhoršuješ sa ako fotografka, keby si fotila zrazu viac aj na mobil? Že je to rozdiel? Nie, ja som v tomto fakt benevolentná. Podľa mňa je tá technika úplne jedno. Ako fakt, kľudne aj na mobil, na čokoľvek. To pre mňa ako nehrá tú rolu. Skôr, keď vidím tam nejakú zaujímavý myšlienkový pochod za tým, tak to je pre mňa zaujímavé, hej, že cítim taký typ vzrušenia. Ale tým pádom, keď ja mám ten jeden foťák so sebou, tak nemám už takú potrebu na mobil si niečo cvaknúť. Ale keď tak nejakého smiešného psíka alebo môjho manžela. Ešte jedna je taká zaujímavá otázka, lebo vraj máte s manželom taký systém, ako tieto kultúrne mestá spoznávate. Ty už si to načrtla, že sa ho snažíte prechodiť vlastne pešo. Tak ako ich spoznávate? Tak väčšinou sa snažíme teda vybrať takú metropolu, aby sme obaja boli spokojní. Posledné roky chodíme naozaj v podstate iba do Anglicka. A ja som veľmi spokojná. Naposledy sme boli v Škótsku a to bolo krásne. To bolo naozaj, že krásna krajina. Super, úžasné. A väčšinou sa to snažíme teda spojiť s tým, že buď tam ideme na nejaký koncert, že si pozrieme tak tie dátumy, aby tam bol nejaký zaujímavý koncert, nejaká umelkyňa, nejaký umelec. Takže aj tak sa podľa mňa dá spoznať mesto, že vlastne idete na nejakú kultúrnu udalosť. Potom ja väčšinou chodím pozrieť nejakú galériu, ak je tam niečo zaujímavé fotografické. Chodíme pozerať nejaké knihkupectvá, potom už spomínané charity shopy. To znamená second-handové zboží. To máme radi. A potom chodíme z miesta na miesto. Nechodíme po úplne možno tých najviac vyhypovaných turistických veciach, alebo napríklad zistíme, že tu sa natáčal nejaký zaujímavý film, tu je nejaká scéna, neviem čo, tak ideme sa tam pozrieť. Alebo sme minule boli Irvin Welsh, kde napísal Trainspotting v Glasgow, tak sme išli do nejakej malej krčmy niekde uprostred nejakého sídliska v Glasgow pozrieť, kde teda on pil a písal. Akože také úplne rôzne veci a to nás baví. V každom meste sa dá niečo zaujímavé nájsť.
Určite. Takže sa teraz obratíme na Slovensko a mňa celkom zaujíma, že čo tebe sa zdá, že sa tu dá pekne zachytiť na objektív? Ľudia, to určite. To je to, čo mám najradšej na Slovensku. Nachádzam zaujímavé témy, zaujímavých ľudí. Áno. Ty si z Bratislavy a neminie ťa táto otázka, že čo ako turista by som si mala prísť pozrieť do nášho hlavného mesta, keď sa na to pozerám z pohľadu dokumentárnej fotografky? Tak ak vás zaujímajú netradiční ľudia, netradičné tváre, tak by som išla do Vrakúne. Vyzniem hrozne, ale je to tak. Ak niekoho zaujíma krajinárska fotka, tak určite Sandberg, Devín, to je podľa mňa úplne nádherné, celé to okolie Moravy, to sú naozaj nádherné miesta, úplne až také snové. No a na záver by som ti rada položila otázku, ktorú dostane každý náš hosť odborník, teda ty ako filmová režisérka a dokumentárna fotografka, kam na Slovensko odporúčaš poslucháčom sa ísť pozrieť a prečo? Určite Košice. Určite zbožňujem Košice, skvelí ľudia, otvorení, pekné mesto, tá hlavná ulica je úplne senzačná, Artforum, neviem, Košice celé, super. Tak to som nečakala inak. Dobre, tak Soňa Malec-Nosáľová, ďakujem ti, že si prijala pozvanie do podcastu Cestujeme inak. Prajem ti, aby sa ti darilo zaznamenávať svet okolo nás vnímavo s pohľadom tebe vlastným, pretože aj pre nás ostatných je to umenie, ktoré nám dokáže povedať to, čo slovami nevieme vyjadriť. Si veľmi zlatá, ďakujem. A ak sa vám, milí poslucháči, podcast Cestujeme inak páči, dajte mu like, zdieľajte, označte si ho ako sledujúceho, aby si ku vám cez algoritmy opäť našla cestu aj ďalšia epizóda. Sledujte ma na Instagrame a majte krásny deň. Teším sa na vás na budúce.